Obžalovaného antropologa doviezla na súd eskorta. Spolu s ním boli v pojednávacej miestnosti aj dve dievčatá a otec ďalších dievčat z obce Svinia, ktorý podal trestné oznámenie. Tvrdí, že jeho céry boli zneužívané. Mali len 10 a 11 rokov a ich mama za to dostala 25 až 30 eur. A začal ju vymaskávať toto, že tu jejku dával. Všetko mi hovorila dcerka, že čo som zrobil. Ja som toto som musel riešiť. Profesor sa mal minimálne od roku 2009 až do leta roku 2017 v rodinnom dome v obci Veľký Šariš a inde dotýkať na intimných miestach 6 maloletých dievčat v obce Svinia. Antropológ bol v čase podania trestného oznámenia už v Kanade, kde žije. Späť na Slovensko sa vrátil dobrovoľne, aby podal vysvetlenie. Polícia ho však zaistila v jeho dome vo Veľkom Šariši a po viac ako trojhodinovej prehliadke zaistila aj fotografie. Potom, ako sa mal dievča dotýkať na intimných miestach, si ich obnažené postavy mal vyfotografovať. Nevinný, samozrejme. Obžalovaný sa bránil, že pracoval ako vedec a nikto nemôže obviniť ani zo sexuálneho obťažovania, ani z pornografie. Predmetom jeho bádania vraj bolo sexuálne správanie rómskej komunity. Nikto nemôže, ako tam nesplniť obnažené maloletné alebo čo? Nemá to nič spoločného s tým. Jedna z jeho informátoriek z osady údajne uviedla, že sa chytil do pasce vraj pre nezhody s opatrovníctvom práve v rodine, ktorá na neho podala trestné oznámenie. Tvrdí, že dôkazy proti nemu sú nezákonné. V prípade dokázania viny mu hrozí 7 až 12 rokov väzenia. Súd by mal pokračovať koncom augusta, výpovediami znalcov. Diana Murdziková, RTVS.